Ako iste mnohí viete, školník Rišo veľmi rád kempuje. Trvá to už roky, každý rok si kúpim nejaké to nové príslušenstvo, niečo, čo treba vylepšiť. Či už je to stolík, ktorý musí mať každú nohu vysúvateľnú samostatne, lebo som po rokoch pochopil, že inak to nejde a inak tú rovinu nedosiahnem. Alebo stolička, ktorú keď zložím, tak musí byť malá. A tak vylepšujem a vylepšujem tú moju výbavu a celé roky mi chýba jedna vec. Prenosné skladacie ohnisko. Totiž, stáva sa mi často, že prídem do kempu, nájdem krásne miesto, kde to auto chcem nechať, ale ohnisko je na druhej strane kempingu. Samozrejme, nechcete kempovať pri verejnom ohnisku, vy chcete byť možno od toho miesta trošku ďalej, alebo mať ohnisko vlastné. Respektíve grill, respektíve kombináciu týchto funkcií. Skrátka, dnes vám ukážem základný grill značky Be Overland, slovenskej značky, je to celé z nerezovej ocele, kvalitné, vydrží to roky a ja vám to chcem ukázať. Toto je Froggy, teda žabiak. Ohnisko, ktoré sa skladá z troch základných častí a potom z malého roštu na ohnisko a veľkého roštu na grilovanie, opekanie. Froggy stojí 185 €. Viem, že to nie je málo, ale je to investícia v podstate navždy a je to úžasný darček. Poďme si to poskladať. Mimochodom, zložený má hrúbku len 13 mm a veľmi sa mi páči práve jedna premakaná vec. Na väčšine skladacích ohnízk a grillov je väčšinou nejaký rošt, ktorý je v danej výške. Tu sú dve polohy, takže keď ten oheň trošku už chladne, môžete ho dať nižšie. Keď zase je silnejší, dáte ho vyššie. Skrátka aj na toto autor Be Overland grillov myslel. Mám tu pre porovnanie aj bestý, teda drahší model, aby ste videli, ako to vyzerá zložené. Tento je trošku ľahší, ale v hmotnosti veľký rozdiel nie je. Froggy je teda kompaktnejší, má taký trojuholníkový tvar, samozrejme rukoveď, to je typické pre všetky grily Be Overland, aby ste ich ľahko potom preniesli do auta. A všetko to je vlastne tak vymyslené, že ani nemusíte veľmi nad tým maturovať. Dávajte si pozor, nedoťahujte to príliš, lebo potom budete možno trošku ochkať ako ja, že to ide ťažšie. Toto je malý rošt, ja ho dám na bok. Keď to celé zložíme, ja si tie skrutky odložím priamo na ten grill, ale zatiaľ ich mám kam dať. Tak toto je rošt, ten teraz nepotrebujem. Potrebujem tieto 3 steny. No a ja to naschvál teraz skladám bez návodu, pričom návod samozrejme je k dispozícii, aby som videl, aké je to zložité, respektíve jednoduché. Mám tu teda 3 základné diely. Vidím tu nápis Line 1, Line 2, takže prvý zárez, druhý zárez. Začnem Line 1, teda jednotkou, potom šupnem do dvojky, to čo tu mám, a je to. Veľmi jednoduché, dám preč tento obal na chvíľu, teraz ho nepotrebujeme, a v podstate už tu mám len 2 diely. Maličký rošt pre oheň, pre ohnisko. No a potom samozrejme hlavný rošt, ktorý môžem položiť takto zhora a vďaka tým zárezom to naozaj proste nemalo by to spadnúť, nemalo by to nikam prepadnúť, aj keď s tým veľmi hýbem, ale samozrejme môžem to otočiť a vtedy sadne nižšie. Jednoduché, rozložíte to za, ja neviem, minútu. Samozrejme, práca s nerezom, mäso sa na to môže prilepiť, takže dobre, keď sa to nahreje poriadne, tieto skúsenosti už kulinárske musíte nabrať vy sami. Ak to môžem zhrnúť, tak Froggy je síce základný model, ale v podstate ponúka všetko to dôležité, kvôli čomu si práve prenosné ohnisko, respektíve grill kupujete. Tento rošt viete použiť potom prípadne aj ako závetrie, dá sa to. Za tie peniaze mám pocit, že to prinesie veľkú hodnotu. A hlavne vydrží to roky. A ak by ste náhodou po pár rokoch zhodnotili, že chcete od Be Overlandu niečo lepšie, premakanejšie, toto stačí preleštiť a môže to byť perfektný darček zase pre niekoho ďalšieho. Práve tie materiály robia z týchto grillov tú poctivú slovenskú robotu. No a teraz chválne, či to aj zložím tak rýchlo, ako som to rozložil. Najprv teda malý rošt, je tu presne otvor na prst, takže sa to dá krásne vybrať, keď už je to vychladnuté, pričom vychladne to pomerne rýchlo. No a stačí začať túto vlastne tou jednou stranou a už len vysúvať. 1, 2, 3. Dám to na seba. Tuto nemáme čo pomýliť. Časom sa to možno jemne deformuje. Je to kov a ten pracuje. Normálna vec, snáď fyziku máme všetci za sebou úspešne. No a takto keď to dám k sebe, si mu chytím aj ten rošt spodný. No je to. A už len do obalu. Má to asi 10 kg. Deti vám to asi nosiť s radosťou nebudú. A tak tie môžu robiť iné veci, že?
Odporúčam aj mať nejaké hrubšie rukavice, potom nejaké pomocky na umývanie. To znamená špongia, samozrejme vodu máte, predpokladám, v aute. Je lepšie to potom aj poutierať, ja mám vždy aj papierové vreckovky, obrúsky so sebou, takže to poutierať a má to jednoducho relatívne čisté, keď to skladám. Neviem, to mám aspoň takú úchylku, tak možno to budete robiť rovnako. Ak sa teda rozhodnete investovať do tohto slovenského výrobku, tak vám prajem, nech vám dlhé roky spokojne slúži. Ahojte.